V Sýrii sme na zber dát používali špeciálnu aplikáciu pre iPhony. Pre sýrskych zamestnancov sme doniesli jeden telefón z Európy a druhý sme kúpili v Turecku, ale ten turecký zablokovalo. A potrebovali sme iPhone pre každého zamestnanca. Tak ma organizácia, pre ktorú som pracovala, vyslala na misiu do Turecka s niekoľkými iPhonemi v batožine. Sedela som v lietadle v Istambule, keď nám kázali všetkým vystúpiť. Nevedela som, čo sa deje. Môj telefón takisto zablokoval, nevedela som sa dovolať ani kolegyni. Až po niekoľkých minútach som sa dozvedela, že na letisku, kde sme mali pristáť, dostrelili vrtuľník. Takže som priletela neskoro v noci a evidentne som bola jedinou cudzinkou v lietadle. A tak si ma odchytila celá kontrola. Vedela som, že to nie je dobré, pretože okrem svojich dvoch telefónov som niesla niekoľko iPhoneov. Samozrejme, že mi ich zhabali. A mojou prvou úlohou po prilete na misiu bolo dostať tieto telefóny späť a doručiť ich do Sýrie.